Dobrý večer, počitovaní patrače. Javljam vam še z školskog dvoru u Ruskim Keresture. Poneže organizatore precenjeli, že hvilja potrima toho roku, že bi še Červena ruža otrimala tu na najvýhodnejším mjesece za jej otrimovanje. Tohoročna Červena ruža 57. pošore rozpočala už standardno s otveranjem výstavy maľunkoch Lari Petković, ktorá otrimana u školsko-sportskej hali. Potom predlužené zos manifestáciu, ktorú môžete vidieť za mnu, červeným pupčecom, ktoré naplnilo 50 roky. Prek 20 vyvodzače budu tancovať, budu špívať, budu še družiť i upoznávať, jak to išlo na pupčecu. Kolo 22 hodín počína zmaganie za najkrajší dziewocki hlas, najkrajšiu kompozíciu i najkrajšie, to jest najudatnejšie vyvodzenie. I najnadpomneme, že tohoročna Červena ruža bude dakus inšaka, holjem tak najavili organizatore. Poneže ju organizujú uglavnim mladi i bude vyvezena u duhu mladih i kompoziciji i špivanje bude vyvezene u duhu pop, rock i drugih žanroh, ktorí poteraz na Červenej ruži nemohlo čuť okrem na Keresturijadi, ktorá davno utrhnuta. Kolo 23 hodín trebal by počať i zabavný večer so bendom Drevena banda, ktorý po pozni nocni hodini, jak se pretpostavljame, bude tirovac tu u dvore školi u Ruskim Keresture. Z Ruskog Kerestura za televizijni dnevnik Slavko Vinaj.